Vážené dámy, vážení páni, dobrý deň ešte raz. A tak ako tu znie, kedy si aj Newton povedal, že vidíme preto ďalej, lebo stojíme na pleciach tých svojich predkov a tých, ktorí to urobili pred nami, tak by som vám rád veľmi stručne povedal, čo tu bolo pred tým 7. ročníkom. Kedysi dávno, v roku 1984, sme si vymysleli takú konferenciu mladých pediatrov a dôvody boli také, že tí mladí vtedy sa nejak medzi tými staršími a významnými pediatrami trošku obávali, chceli získavať nejaké také kontakty svoje vlastné, aby trošku diskutovali tak aj pomimo. A celý princíp bol taký, že by to mali byť stretnutia, ktoré by boli menej formálne, avšak na vysokej profesionálnej úrovni. Ako vidíte, celkom to ešte prežíva, 14. ročník bol približne pred 2 rokmi. Dva prúdy sa spojili. V roku 2006 Nestlé hľadalo nejakú novú krv na východe, tak ako kedysi našlo Mariku Gombitovú a podobne. Tak tam Nestlé našlo inžiniera Bombu, ktorý rozmýšľal, čo bude robiť. To je ten pán tu na tejto strane. A stretli sme sa aj my a rozmýšľali sme, ako spojiť jeho danosti s mojimi predstavami. Tak sme si vymysleli mikulášske semináre pediatrie, už bolo asi 10 ročníkov, modernú školu pediatrie a očkovania poznáte, býva na jar a na jeseň. Začali sme organizovať Košickú ultrazvukovú školu od roku 2003 s tým, že tohto roku sú tam 2 kurzy, obidva sú garantované Európskou spoločnosťou pre ultrazvuk v medicíne. Tento kurz už je obsadený, ale bude ešte Európska ultrazvuková škola v októbri. Tam sa dá prihlásiť stále, ak by niekto mal záujem. Za ďalšie, Noro odišiel z Nestlé, pretože si založil firmu, ktorú rozšíril a začala ona organizovať kongresovú činnosť. A taký logický výsledok toho všetkého bol to, na čom teraz ste, čiže Festival kazuistik z pediatrie. Prvý ročník sme organizovali, ako pán profesor Slaný už pripomenul, v Košiciach. Účastníkov okolo 400, prednášok 60 a naši priatelia z Českej republiky prišli už tam. Boli tam vždycky bloky Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a pozitívna odozva nás tlačila k tomu, že sme sa snažili urobiť ďalší ročník. Tu vidíte slávnostné predsedníctvo, niektoré mená sa opakujú a som vďačný, že nám vyslovujú stále podporu. Aj sa súťažilo, tá tradícia ostala. Tu je prvá víťazka pani primárka Sabadošová, to bolo ešte v Košiciach. Ak si predstavíte, nie je to celkom dobre vidieť, ale táto aula má 600 miest. Takže tí ľudia tam naozaj reálne boli, čo nás veľmi potešilo. Tak sme to chceli striedať, tak ako sme striedali aj miesta organizácie mladých pediatrov. Šli sme do Tatier, mnohí si to pamätáte, účastníkov bolo niečo menej, počasie nebolo najlepšie. Znova úvod slávnostného predsedníctva, vášnivé diskusie, ktoré boli zaujímavé a zaujímavé boli aj tie diskusie potom neskôr. Tretí ročník sme preniesli do Žiliny a našli sme tu také domovské miesto, čomu sa tešíme. Okolo 400 účastníkov, 40 prednášok a zdal sa, že to, čo pán profesor Šagát povedal, že sa začala budovať tradícia, tak my dúfame, že to tradícia bude. Tak ako už odznelo v tých úvodných prednáškach, sú to jedinečné prípady, ktoré tu prezentujete. Tohto pána poznáte a koľkokrát sa ľudia tak pousmejú, že tie Haussové diagnózy, že to sú také vymyslené, že to nemôže existovať. Myslím si, že keď si prečítate každý zborník abstraktov z našich kazuistík, myslím si, že tento tím by našiel veľmi veľa inšpirácií na niekoľko desiatok ďalších pokračovaní. Takže mladí ľudia intenzívne pracujú, aj sa intenzívne zabávajú. Keď si pozriete polnoc a ešte v plnom prúde, aj pán profesor Mihal, ktorý vás pozdravuje, ktorý teraz nemohol prísť. 4. ročník ostal znova v Žiline a trošku tak nadnesene by sme povedali, ako už bolo aj spomenuté, že na tom Slovenskom pediatrickom kongresovom nebi toto našlo nejaké svoje miesto. Ozneli tu nezabudnutelné prednášky ako Potkal, Potkan, Potkana a podobne. A keď si potom podvečer sme uvažovali, čo ďalej, tak sme povedali, že asi to treba
robiť ďalej a pokračovať v tom. 5. ročník znova v Žiline, temer 70 príspevkov, vyše 450 účastníkov, čo boli rekordy, a sme si uvedomili, že to musíme aj trošku limitovať, pretože aby tá pohoda aj pre tých účastníkov bola zabezpečená, aby tu nebol zbytočný stisk. Samozrejme tie ceny za najlepšiu prednášku, aj odbornú prezentáciu, to znamená to Vox Populi, ale aj Vox odbornej komisie. Myslím si, že to nie je žiadna súťaž, je to formálne ocenenie toho, čo sa vám najviac páči, ale už vôbec tie prednášky tu odznejú, si myslím, že treba oceniť aj to, že niekto ide s vlastnou kožou na trh a má tú silu povedať aj, kde sme niečo neurobili, kde sme sa pomýlili, aby tí iní tie chyby neopakovali. 6. ročník znova v Žiline, temer 60 príspevkov, zaviedli sme interaktívne prezentácie, čiže tie hlasovacie zariadenia máte znova u seba. A čo sa ešte podarilo ako novinka, webová prezentácia, to znamená vaše prednášky, títo páni sa o to tu budú starať. Tieto prednášky sa dajú celý rok online prezerať na stránke Kazuistik. Tu sú naše hostesky, ktoré vždy doniesli nejaké milé drobné darčeky pre víťazov. Slávnostné predsedníctvo, niektorí z nich sú tam znova, čomu sme veľmi radi, vášnivé diskusie, ale vysoko odborné. Kolega z Great Ormond Hospital, ktorý tam vtedy pôsobil. Toto je pred 2 rokmi sobota, dopoludnia, som tam narátal vtedy 120 účastníkov a spomínal som si, že bolo asi veľmi pekne, tak som vytiahol z internetu markízu a naozaj na celej Európe bolo vtedy nádherne a na kazuistikách sedelo 120 ľudí v sobotu do poludnia, tak si myslíme, že je to segment, ako povedal pán profesor Slaný, ktorý je potrebný a v charte pacientov európskych je aj zmienka o tom, že lekári sú povinní sa informovať formou kazuistik o takýchto zvláštnych prípadoch a jedinečných, pretože evidence-based medicine často veľa nevyrieši. Čo je dôležité, mali sme stále spolúčasť Úradu pre dohľad, ktorý jednu z foriem prevencie má aj riešenie kazuistik. Radi sme, že môžeme spolupracovať s Asociáciou všeobecných lekárov. Samozrejme, akademická pôda spolu aj so zdravotníctvom tu kooperuje. Odborné spoločnosti, profesné spoločnosti a ako už aj bolo povedané, v dnešnej dobe organizovať takéto veľké podniky je dosť veľkým problémom, nielen organizačným, ale aj finančným a to sme veľmi radi. Ale bez vás, bez účastníkov, pre ktorých to vlastne robíme, by celá táto snaha vyšla na vňoč. Tak som veľmi rád, že ste tu a že ste, ako povedali moji predrečníci, si niečo pozitívne do svojej práce môžete odniesť. Ale profesor Mihal už ukazuje, že kto to tu zdržiava. Takže podtext našich kazuistik je, že dáme hlavy dokopy, takže by sme ich mali dať dokopy a tým by som rád vyhlásil ešte raz oficiálne ten 7. festival kazuistik za otvorený. Ja vám ďakujem za pozornosť.